Dobrý deň, milí štvrtáci. Som učiteľka Jana. Na dnešnej hodine prírody a spoločnosti sa naučíme o tom, ako spoznávame minulosť a tiež aj o jednej veľkej skupine národov a sú to starí Slovania. No tak, čo je to minulosť? Už ste sa učili, že minulosť je to, čo sa stalo skorej, čiže predtým. A minulosť, áno, aby sme vedeli, čo sa udialo, skúmame. Kto sa baví skúmaním dejín? Je to veda, ktorá sa menuje dejepis. A ľudia, ktorí sa bavia výskumom, sa menujú historici. Prvým historikom bol Herodos. Takže dejiny sú veda, ktorá skúma a vysvetľuje minulosť ľudského rodu. Výskumom dejín sa zaoberajú historici, čiže výskumom minulosti. A prvým historikom bol Herodotos. Dajte pozor, znázornená bysta Herodotosa. A kto bol Herodotos? Žil v starom Grécku. Je to grécky historik, geograf, filozof a etnograf. Nazývali ho aj otec dejepisu, lebo bol prvým človekom, ktorý sa bavil skúmaním minulosti a dianí. Opísal grécko-perské vojny, takže s jeho menom je späté toto dielo. Ako spoznávame minulosť? Z minulosť spoznávame historickými prameňami, časovou osou a historickými mapami. Povieme si niečo o každom. Čo sú to historické pramene? Oni sú stopy a pozostatky minulosti a delíme ich na písané, sem patria zápisy, listy, knihy, biografie, zákonníky, autobiografie. Ďalej ústne podanie patria sem mýty, legendy, rozprávky, piesne a hmotnostné patria tu na budovy, rôzne šperky, odev, náčinie, zbrane a tak ďalej. Dajte pozor, písané pramene, dajme tomu rukopis, kniha, ústne pramene, ústnou cestou sa prenášali. A to tak, že ľudia, keď sa zoskupili pri rôznych stretnutiach, tak si rozprávali rôzne mýty, spievali piesne. No a môžeme podotknúť, že ústne pramene sa nemôžu brať ako relevantné fakty v dejinách, pretože tým ústnym prenášaním viete, že niekto niečo dodal, niekto zmenil, takže ich neberieme ako najpravoplatnejšie. Potom máme hmotnostné pramene. Sú to, dajme tomu, šperky zo stredného storočia a všetkým nám dobre známa Petrova radinská pevnosť, ktorá bola budovaná ešte za čias starých Rimanov. Čo je to časová os? Časová os je čiara, na ktorej sa znázorňujú udalosti a dátumy tým poradím, akým sa oni v minulosti odohrali. Pomáhajú nám, aby sme sa ľahšie vynachádzali pri určovaní poradia, ktorými sa odohrávajú alebo sa odohrali dôležité udalosti. Tiež môžeme pozorovať aj sled dôležitých vynálezov, životy významných osobností, vojny, ako aj životy významných rodín. Je tu jedna časová os, ktorá má strelicu vľavo a strelicu vpravo.
rozdelená je jednou čiarou. Čo to znamená? Že obdobie počítame, delíme ho na starú éru a novú éru. Považuje sa ako narodenie Ježiša Krista, že delí vlastne starú éru od novej éry. Počítame časovou osou roky takto, že prvý, druhý, tretí rok, ktorý, čo sa udialo pred našou érou vtedy, to je veľmi ďaleká minulosť. A napríklad 3500 rokov pred našou érou je už bližšia minulosť. A v novej ére to ide opačne. Znamená roky 1, 2 alebo 476 je ďalšia minulosť našej ére. A čím ideme bližšie, 1983, 1936 a tak ďalej, je bližšia minulosť. Tiež máme časovú os, na ktorej sú určené rímskymi číslami priznačené storočia. Každé storočie je rozdelené na roky a podľa toho, v ktorom roku sa čo, ľahšie si určujeme, v ktorom roku sa čo udialo. Tiež, ako som už povedala, ľahšie môžeme aj pozorovať vynálezy, ktoré zmenili svet, keď ich sledujeme na časovej osi. Dajme tomu, pieskové hodiny sú vynález 14. storočia. Potom Gutenbergova tlačiareň je vynález 15. storočia. Na nej sa tlačili knihy a prvá kniha, ktorá sa tlačila tejto tlačiarni, je Biblia. Viete už, že predtým, ako objavili tlačiareň, knihy sa písali tak, takže sa prepisovali rukou a bolo potrebné strašne dlhý period, aby oni prišli po čitateľov. Takto to išlo rýchlejšie. Potom ďalej prvý mikroskop, na ktorom sa pozorovali prvé bunky, je vynález 16. storočia. Hodiny s kmitadlom sú vynález 17. storočia. V 18. storočí je veľká revolúcia, parný stroj. A 20. storočie poznačil veľký vývin astronautiky, čo znamená, že začali sa konať ľudské expedície na iné planéty. A tiež, možno aj najdôležitejšie v tomto storočí je pre široké masy počítač, lebo je on dnes prvý zdroj vymieňania informácií a komunikácií. Ďalej máme historické mapy, ktoré nám pomáhajú zistiť, aká bola oblasť niektorého štátu v minulosti. Často sú na historických mapách určené aj terajšie hranice toho štátu kvôli ľahšiemu porovnávaniu rozlohy, znamená, aby sme porovnali, ako sa ten štát behom dejín zväčšoval alebo zmenšoval. Tak dajte pozor, je tu historická mapa, znamená jedného územia. A tu nám máme historickú mapu, na ktorej sú znázornené, na ktorej je znázornené viacej ríš. No tak, nech si teraz zopakujeme, čo sú to dejiny. Dejiny sú veda, ktorá skúma minulosť a čo sa dialo v minulosti. Ďalej, kto sú historici a čím sa bavia? Historici sú ľudia, ktorí sa zaoberajú výskumom minulosti a odpovedajú na základné historické otázky. To je Herodot.
Herodot je grécky historik, etnograf, geograf a filozof. A prečo je potrebné poznať minulosť? Ako a za pomoci čoho ju tiež spoznávame? Sú to historické pramene. A čo sú historické pramene? Sú to stopy a pozostatky minulosti. Ako delíme historické pramene? Delíme ich na hmotnostné pramene, ústne pramene a písané pramene. Čo patrí do hmotnostných prameňov? Do hmotnostných prameňov patria odev, náčinie, zbraň, budovy, náradie a tak ďalej. Znamená hmotné veci. Čo môžeme znázorniť na časovej osi? Na časovej osi môžeme znázorniť presné poradie určitých dianí. Čomu slúžia historické mapy? Historické mapy slúžia tomu, aby sme ľahšie porovnávali určité oblasti v minulosti alebo behom uplynulých rokov a pomáhajú nám zistiť, aká bola určitá oblasť niektorého štátu v minulosti a napríklad aj, kde sa ten štát nachádzal. No, a poznaj svoju minulosť, aby si vedel, kto si. Je to zároveň aj úvod do našej nasledovnej metodickej jednotky, ktorá je pre nás veľmi dôležitá, lebo ide tu o starých Slovanov. A keďže aj my patríme do slovanských národov, tak pozorne počúvajte, aby sme sa naučili o našich koreňoch. Starí Slovania. Pravlasť starých Slovanov sa rozprestierala pomedzi Baltické more na severe, Karpáty, rieku Dnieper a rieku Vislu. Dajte pozor, znamená pravlasť starých Slovanov, Baltické more, Dnieper a Vysla. Kto sú starí Slovania? Slovania patria k najstarším národom Európy a v starých kronikách spomínajú sa ako Venedy, Sklabíny a Slovieni. Pôvodné územie, na ktorom oni žili, boli nížiny, lúky s pahorkami, močiarmi a lesmi. Starí Slovania boli roľníci. Zaoberali sa roľníctvom, pestovali obilniny, pšenicu, raž, proso, jačmeň, taktiež strukoviny, hrach, šošovicu, bvob, mak, repu, tiež zeleniny a ovocie. Na výrobu látok používali ľaň a konope. Chovali ošípané hydinu a kone. Jedálny lístok si spestrovali lovením rýb, poľovníctvom a brtnárstvom, čo znamená vyberali med divých včiel z dutých kmeňov stromov. Pôdu obrábali dreveným hákom alebo radlom. Nové polia získali vypaľovaním alebo kľčovaním. Keďže nepoznali hnojivo, časť pôdy nechali neobrobenú, zarastenú trávou a ona sa menovala úhor. Obilie mleli na kamenných mlynoch, menovali sa žarnovi.
z múky piekli chlieb, varili obilné kaše, z mlieka vyrábali syr a z medu nápoj medovinu. Nástroje si zhotovovali z dreva, železa a venovali sa kováčstvu, tkáčstvu, hrnčiarstvu. Spoločenské zariadenie bolo rodové, čo znamená, že najstarší v rodine a jeho príbuzní tvorili jeden rod. Rody sa potom zhromažďovali do kmeňov a každý rod mal zvoleného starešinu. Na čele kmeňov boli náčelníci. Považuje sa, že Slovania žili v demokracii s ohľadom na to, že spoločne na zhromaždeniach debatovali a spoločne donášali rozhodnutia. Tiež sa v historických prameňoch dozvedáme aj to, že svojim vojnovým zajacom darovali slobodu. Starí Slovania verili v záhrobný život a boli pohania. Pre určité javy mali svojich bohov. Napríklad Perun bol najvyšší boh. Bol boh hromu a búrky. Vesna alebo Lada boli bohyne jary a bohyne života. Morena bola bohyňa zimy, bohyňa smrti. Dažboha bol boh dažďu a tak ďalej. V povesti všetci Slovania hovorili rovnakým, čiže jedným jazykom, bol to staroslovanský jazyk. Pozdejšie, o čom si teraz aj niečo povieme, ako sa delili do skupín a sťahovali, tak sa tie jazyky menili. A dôvod, prečo sa sťahovali, bol ten, že pôdu obrábali na primitívny spôsob, takže im ona dávala málo úrody, ako čo bolo potrebné, aby všetkých uživili. Čím bolo viacej obyvateľov, tým bolo úrody menej a to ich nútilo na sťahovanie. Takže rekapitulácia je, že oblasť nebola výhodná pre život a preto sa Slovania sťahovali do iných krajov. Ibaže pri sťahovaní zo svojej pravlasti nešli všetci v jednom smere, ale sa podelili do troch skupín a tak aj Slovanov delíme na južných Slovanov. Sem patria Srbi, Chorvati, Slovinci, Macedónci, Bulhari, Čiernohorci a Bosniaci. Východní Slovania patria sem Rusi, Belorusi a Ukrajinci. Západní Slovania patria tu na Slováci, Česi, Poliaci a Lužickí Srbi. Znamená pravlasť Slovanov. Dajte pozor, ako sa sťahovali. Východní Slovania sa pohybovali v jednom smere, západní Slovania v druhom a južní Slovania tiahli smerom k Balkánskému polostrovu. Delenie Slovanov vetvy podľa toho, ktoré priestory oni dnes obývajú. Východní Slovania obývajú Rusko, Belorusko, Ukrajinu. Západní Slovania Česko, Slovensko, Poľsko. A južní Slovania obývajú priestory bývalej Jugoslávii. Dnes si trochu viacej povieme o južných Slovanoch. Znamená, už vieme, kto tam patrí. Patria tam Srbi, Chorvati, Macedónci, Černohorci, Bulhari, Bosniaci. Akcent si dáme na Srbov.
Srbi sú slovanským národom, súčasťou veľkého spoločenstva slovanských národov. V minulosti, ako sme už povedali, všetci Slovania žili spolu severne od Karpát. Lovili divinu a ryby, zoskupovali sa v plemenách, často sa sťahovali a žili v chladnejších oblastiach. V polovici 6. storočia sa usadili na Balkánskom poloostrove, ktoré už bolo nasťahované starosadlíkmi, boli to Byzančania. Mnohí naši výtvarníci, umelci sa pokúsili nám ukázať, ako si oni predstavujú Slovanov a ich sťahovanie. Takže sa mnohokrát stretáme aj s umeleckými dielami, ktoré sú presne, na ktorých je presne téma sťahovanie Slovanov a ich život. Južní Slovania, keď prišli na územie nášho terajšieho štátu, ľudia vtedy v úplnosti záviseli od prírody. Čiže zadovažovali si potravu, lovili, obrábali pôdu, obchodovali, prvé skrýše im boli jaskyne, pripitomovali si živočíchy, ktoré im pomáhali v práci, ale ich využívali aj ako potravu. Balkán v tom období bol pokrytý hustými lesmi, pasienkami a mal močaristé pozemky. Slovania, ktorí sa dosťahovali, vyklčúvali si hory v blízkosti riek, aby si tam vystavali príbytky a vytvorili obrábateľnú pôdu. Od starosadlíkov, čiže Byzančanov, sa naučili prihnojovať pôdu, orať hlbšie, pestovať vinič, vyrábať kvalitné náčinie, zbrane a iné predmety a stavať domy z prírodných materiálov. Znamená, pôdu už potom orali, takže, ako čo sme povedali, zvieratá, ktoré si pripitomili, im pomáhali aj v práci. Ďalej pestovali zeleninu a tiež mali, mali príbytky z prírodného materiálu. Majú záhrady a voli, aj kone im pomáhajú pri prácach s pôdou. Ale aj ďalej sa kmene združovali do väčších skupín a viedli vojny s Byzančanmi. A tak vzniká aj prvý srbský štát, o ktorom si niečo viacej povieme na idúcej hodine. No tak nech si dáme takú krátku rekapituláciu. Znamená, Slovania žili, ich pravlasť bola pomedzi Karpaty, Baltické more, rieku Dnieper a Vislu. Keďže tam mali málo úrodnej pôdy, počiatkom 4. 5. storočia sa sťahovali. Pri tom sťahovaní nešli všetci spolu, ale sa delili do troch skupín. A tak sa Slovania podelili na východných, západných a južných Slovanov. Južní Slovania tiahli v smere Balkánskeho polostrova, kde vtedy už žili starosadlíci, Byzančania, ktorí ich naučili, ako kvalitnejšie obrábať pôdu, prihnojovať ju, hlbšie orať. Naučili ich vyrábať kvalitnejšie náčinie, zbrane a stavať príbytky z prirodzených materiálov.
Ale bez ohľadu na to všetko, južní Slovania aj ďalej sa zoskupovali do skupín a viedli boje s Byzančanmi. A nasledovná hodina bude venovaná prvému srbskému štátu. Ďakujem za pozornosť.